Návšteva starých známych. Trochu zdvihne morálku. Tak to je mazec toto. No v boji o finále... Každá disciplína naplno. Poď! Farmári nemajú zľutovanie. Ide do tvojho, musíme sa pozerať na seba. Ja, ale kvôli čomu jemu práve ľudia fandiali? Povedz, že má len takú hubu, nevymáchanú, nechutnú. Ale neboj sa, ja mu to nedovolím, aby len tak vyhral. Farma už v nedeľu na Vojo a v pondelok o 20.55 na Markíze.